Chystáte sa na služobnú cestu alebo plánujete prežiť príjemné chvíle s rodinou či priateľmi v prostredí malebnej oravskej prírody? Radi vás privítame v našom hoteli Trend, ležiaceho v blízkosti Oravskej priehrady. Hotel ponúka 15 pohodlne vybavených izieb a 3 apartmány s celkovou kapacitou 36 lôžok. Ubytovanie je zárukou spokojnosti, pohodlia a kvality pre ubytovaných hostí. Všetky izby sú nefajčiarske s vlastným sociálnym zariadením. Na výber máte z dvojlôžkových izieb, vybavených TV prijímačom, Wi-Fi pripojením, minibarom a s možnosťou prístelku na 12 z nich. Pre tých náročnejších je k dispozícii moderne zariadený apartmán. Vybrané izby sa píšia výhľadom na vodné dielo Oravskej priehrady a okresné mesto Námestovo. Trend Hotel ponúka ideálne priestory pre usporiadanie teambuildingových podujatí, seminárov, kurzov, osláv, rodinných posedení, banketov a rôznych spoločenských akcií. Pre vaše posedenie si môžete rezervovať priestory na vami želanú hodinu a dobu trvania. Zároveň pre vás pripravíme aj občerstvenie. Parkovanie je k dispozícii priamo pred hotelom. Počas vašich voľných chvíľ môžete navštíviť Múzeum Oravskej dediny či historický Oravský hrad. Relax si doprajete v akvaparku Tatralandia či na samotnej Oravskej priehrade. Zavítajte do nášho hotela a náš personál urobí maximum preto, aby ste sa k nám radi vracali znovu.